OK, vítam vás pri prvom odspojení na hru Shakes and Fidgets. Toto je prvé video z privátneho serveru. Nastal som si na Camtasia Studio trošku vyšší hlas, dúfam, že neprídu mamka, lebo toto je bracho odpočiť. No, vysávať, takže to už je dobré. OK. Dobre, nie je to počúvať video, takže... Ja som si naklikal trošku statív, toto mi padlo zatiaľ som asi na pozíciu 9221. To mám opasok, trošku to je zabugované, v popisu videa máte link na privátny server, ak to bude 5 lajkov. Kúpime si tento papírek na inteligencii. OK, to už mám, na začiatku máte 1000 rubičiek a ide tu zase rýchlejšie XP než na normálnom serveri. OK. A ideme sa vydať na pozemko číslo 1. Mal som naplánované, že natočím iné video, čo ja viem, z GTA San Andreasku a toto bude ako speciál za 50 odberov, že budeme cap down podzemiek. A ideme na prvé pozemko, ktoré sa volá Strašidlo. Dali sme ho, máme mega, no jeden melón. Dúfam, že nepôjde sem, keď jednak ja to radšej stopnem. Ale expirujeme celkom rýchlo. Ja tu naklikám trošku staty. Video vyťahneme do stovky. Do tých privátnych serverov to asi najrýchlejšie ráno klikať, lebo to je malo ľudí, ja som bol dneska do 2 ráno hore, prišiel brat z roboty a povedal by som išiel spať, ja som si ešte odklikával touhy, chlapko pod perinou a tak ďalej, no. Tak prestal vysávať, dúfam, že nahrám zvuk, OK, 2 minúty nahratého máme. Prvé podzemko, no 2 podzemka podvážu máme sundaté, ideme na podzemí číslo 2. Toto ako začiatočné video na tomto kanále, budem točiť Shakea. Tohoto by sme mali dať, Greros. Ja sa idem kúknúť do zbrojírny, či tu nemáme niečo iné, nejaká zbraň neviditeľná, ja si okrtnem nové zboží. Tu mám novú zbraň a epic na šťastí. Musím reštartovať server, to už je 1937 účtov. Lebo nechcem mať neviditeľné nič. Ja si to kúpim, lebo to je lepšie než tento strachop. Než tento mob, čo to je. To predám. No máme viac toho odkliknuté, puši, ja to nesnášam, lebo hrám na noťasu, no. A však ako viete kedy, budem točiť iba Shake and Fidget. Ja facecam asi nebudem mať. Neviem, nechcem, aby som sa otočil na šiltku v mojom ružovom tričku. Nie ružovom. Rok 2020, 2530. Ja som povedal, že si vydrž odklikneme, aby sme mali väčšiu. Ja mám už jedného urobené, mám tam 98 level, záchod tam nemám a dúfam, to nahrávam už, to neviem, čo mi tu furt vypisuje. Nahráme 4 minúty a 40 sekúnd, to stop, tak. A čiže toto je taká recenzia po gameplay let's play. Ale je to dobré, že za hubičky si môžete preskakovať aj cez deň.
Dám to do 8. 100. Pade nejako tak. Čaro, zbrojírna. Idem do čaroporu. Vypadol náhraďovník. Na sílu je potrebná obratnosť. Idem do zbrojírny. Odkliknem si nové zboží. Kúpime si niečo neviditeľné. Aby sa nám to tu ukázalo. Čau. Čau. Či dostaneme, bo to je také bláznivé. Si zase reštartovať server. Tieto moje OSP budú polhodinové. Dúfam, že ste nepočuli mamu. Ja dúfam, že nie. Dúfam, že sa tu obnoví ten čarok zase ten obchodiak. Počkaj, ja ešte môžem. Poďme 5. Nevadí, zatiaľ takáto zbraň bude stačiť. Pre začiatok. Nie, tam zase nejdem, už nie som taký veľký level. Dám ešte jednu uvíčku do toho. No ja musím kúpať staty, no čo sa dá inak robiť. Zbrojírnu. Ešte otvorím na nové zboží. Ešte jeden, lebo som nevidel, či sa mi to reklamovalo. Môže trošku by tomu fejl mohli urobiť, akože tie neviditeľné témy. Mi to nepáči. Máme lepšie bodky. Epic kill má na inteligenciu poškodení 191 až 114 až oberá to 103. Tak si to reklamujeme. OK, už som späť, bola tu mama, tak som to stopol. Už je to nepomáham, už som nehrám s malým. Na čo to klikám? Musím trošku poklikať staty, keď tu bola. Tie staty nesnášam takto klikať. To má strašné logy. Zase dám dom a dal som si odkliknúť jednu túhu. Podzemí, som už akože podzemí. Že pôjdeme do podzemia. A ja viem aj prečo prehrávame, máme malý život. No celkom to už ide rýchlejšie, lebo už 12 hodín. Ono zase vysáva. OK, už som zase späť, bola tu mama, vysáva tu, ja som si začal naklikať nejaké staty, aby sme mohli ďalej. Ideme na podzemko a... Ideme na podzemko do zemrané a pôjdeme za myšlienky zabíjať a... Oh shit, girls. Takže budeme fakt potrebovať novú bouchačku. Epic, to vidím, to mám prvý raz v mojom živote. Epic, dať si staty. No a den. Ale epic. Epic na 300, epic na 300, epic na 300.
Musím vyklikať. Oh, epic, oh. A teraz dáme určite to pocenku, keď nie, tak to fakt ako neviem, no. Ono hodí na inteligenciu, tak ja si zvýšim inteligencii na 100. Tak ideme na toľko, tak ideme na zase toľko. Toto je Feodoric 10 minút na 5 podváží, to malo frčať. No 10 minút, čo hovorím. Efekt. Aj keď na hra nemôžem upravovať, no. No s Bohom, už to doklikaj. To normálne, že môžem prizaváhnuť si na toto, na stôl. Odklikávať. Ja budem si za kameru veľa klikať, klikanie. No to do 300 jednotky, ale dúfam, že to bude viac ako 300 jednotky. OK, a teraz musím dať preč, lebo nevidí, lebo mi to tak neodklikne. Už dáme, už ju dáme. No toto fakt nemám dokázať trpezlivosť. Peňazí tu máme skutočne veľa, tak ideme na touhu. Toto je najviac. Preskočíme. Ešte 4 huby mám na to, keď nie, tak to fakt neviem. Tak ja to stopnem a keď to budem mať naklikané, tak sa vrátim. OK, už som späť a dúfam, že to bude stačiť, lebo dotáte všetko je dobrého. Keď ju dám. Fuck you! No konečne, takto to má byť. Takže za kamerou to vypýtam do 600 na tej obratnosti, aby sme mali nejakú OK, dali sme 7 podváží a ideme na takú epickú zbraň nájsť. O, však táto je lepšia. To musím obnoviť ten ešte 8 ľudí, aby to bolo 8000 alebo za deň. Ja som to bol o 8, to bolo 6700 niečo. A bum, prídem za 5 minút, obnovím a bum, 8000. Fuck. 7000 ľudí na tomto serveru, bo no, ja to nejdem kúpiť, proste to nemá ilúze, chápete tomu? A napíšte do komentu, koľko si vyšíbete a čo by ste si kúpili za tie peniaze, čo bude na šíbačku. Takže ja mám asi jeden typ alebo dva, kde ten druhý je úplne stracený. Poprvé, kúpil by som si Far Cry 3 na môj PlayStation 3. Po druhé, kúpil by som si fakt mega hru, ktorá sa volá GTA 5. Lenže na to budem potrebovať taký nov hard disk, ktorý má 156 GB. Som nepomýlil zase. Počkajte. Áno, gigabajtov. Bo fakt, ja to GTA 5 chci. Pána mi.
Tá brmboučka, či čo to? Brmboučka. Ja to budem volať brmbou. Brmbou. Bolo to akoby brní. Kúpime si to, že zase by som všetky huby neminul, lebo to mi zobie až za 2 dní. Čiže dneska je štvrtok, no. A inak piatok by mali obnoviť server Domes. Ja vám ukážem domesystem.eu. Hľadáme niekoho, kto by udelal herný recenzi. Príšte, no ja, že by to urobil, zabudnite, lebo za to sa platí pokuta, keď na vás prídu, lebo to je trestné. Prídu na vás, tak si platíte pokutu 3000 českých, sa mi zdá. 3000, ja si to neviem. Tak poď mi. No a preto to nechcem robiť. Ja som to urobil, lenže s kamarádom, viete, lebo sme mali, nudili sme sa, tak som si len tak tu húkal, testoval. A nešlo mi to, no išlo mi to, lenže som mal si ten X-Ban. No, mal som tam niečo zvedané, mal som to tuto, vám to hneď ukážem, mal som to tuto. Mal som to mal tuto, či to už nešlo presmerovať do toho XAMPu, hej? Tak som to tak urobil, či to bola strašná chyba, kebyže to tak urobím, ako to má byť, či kebyže to presmerujem, tak by to išlo. OK. Dúfam, že som to naklikal, dáme do 9. On po tých podzemí majú zase kramy, či čo tie baby, čo tu gamblia. Nezdáte, ja už som ako gambliť, chápete tomu? No konečne. Dáme si OK. Shit! No to bude, tak ja sa pred dnešek s vami učím, dali sme 7 podzemok, takže 6 podlaží. No, takže pre popisu dáte máte. No, zrušil som, počkajte mi podľa sluchátka. Popisu videa máte tento link, ale jak ma za to zavrú, platíte si vy kauciu. Ale nerobí si srandu, ak tu bude 0 lajkov, ak napíšete, že chcem ísť na server a bude tam aspoň 20 slednutí a 3 lajky, tak vám dám tú recenziu. Nie, alebo všetko ruším, proste dávam to do popisu videa a majte sa, pri ďalšom videu sa uvidíme až... Nie, počkať ešte. Dneska to vyjde. Zajtra bude nové video za Shakes and Fidget a za 6, 4, 3, 5, raz, 2, 3, 4 dní. Máte veľkú noc a ja si chcem kúpiť buď Far Cry 3 na komp, lebo toto je herný laptop, či mama to nechce uznať, by sa bol, že zase dodrbem, ale to je CDčko mama. Takže ja sa musím opýtať, že tento problém bude bracha, lebo to je jeho počítač a bude to byť strašne veľké problémy, ale urobím všetko preto. No, už som dodobal druhý počítač, ešte tento som nedodobal, ale ja mi plánovať nebudem, lebo kúpim si buď na PlayStation 3 Far Cry alebo GTA 5 Far Cry 2 mám, Far Cry 1 som hral, takže ešte Far Cry 3. Alebo keď nie, tak si kúpim futbalku a budem hrať futbal. No, mňa baví futbal, ale budem hrať. Pri ďalší diel sa už uvidíme, takže sa majte, čau či čau.